Čaute bajkeri a bajkerky. Dneska vyrážam z Trnavy a ideme sa pozrieť k vodnej nádrži Bulerázy. Dneska na fúka hneď od začiatku silný protivietor. Dneska je tá cestička vyskladaná z takýchto polných cestičiek, prípadne v kombinácii s asfaltom, keďže minulý týždeň celkom intenzívne pršalo. Tak prvých 10 km za nami, aj keď je to celkom trápenie proti tomu vetru. Tuto máme také oddychové miestečko, kde sa za chvíľu posedieť, načerpať síly. Ale my pokračujeme ďalej a načerpávať síly budeme až pri vodnej nádrži Bulerázy. Sa nám celkom odkryl pohľad na Malé Karpaty. Tak konečne chvíľku aj z kopca. Na týchto otvorených pasážach zase zápas s veternými mlynmi. Teraz čo sme si zostúpali, si musíme aj vystúpať, ale môžeme to využiť na suchý vtip. Láska to je ako keď sa človek doští. Všetci to vidia, ale len vy to cítite. Tak to vyzerá, že pôjdeme chvíľku v chladku. Je taká menšia rozhľadnička. Kilometrov za nami a v diaľke už vidím po pravej strane Smolenický zámok, čo znamená, že už sa blížime k vodnej nádrži Bulerázy. Dobrý. A tuto máme ďalšie také menšie posedenie aj s tabulou, kde si môžu deti niečo nakresliť. Teraz vchádzame na okraj Bulerázu. Zadi vidím, že tu za nás čaká pekný stúpačik. Stále bojujeme s vetrom. Ale už by sme tam mali každú chvíľu byť. To vlastne už len pár metrov a už sme tam. Tak doplnili sme energiu, teraz sa vraciame smerom naspäť. Dúfam, že ten vietor už bude do
chrbta, že sa pôjde ľahšie. Nás čaká na začiatok tento fajnový výšlapík. Čo sa týka vzdialenosti, tak v tej vodnej nádrži sme tu mali necelých 23 km. Vlastne teraz sa po tej istej trase vraciame aj naspäť. Na dlhodobé sucha sa odzrkadlili vlastne aj na stave hladiny vody v tejto vodnej nádrži. Extrémne nízka bola. No a tuto si chvíľku užijeme kopček smerom dole. Ak tuto v pozadí nás čaká ďalší prudký stúpačik po asfaltke. Tu sa dáme doľava. Vyzerá, že s tou pomocou vetra zozadu by to mohlo ísť. Pretože už nemám tých síl na rozdávanie. Inak dnešná trasa je viac menej tak na vytrvalosť. Keďže som nešiel do lesa, pridal som opäť na kilometroch. Dnešná trasa má celkovo 45 km. Zatiaľ sme na 31. Sa zvrtneme doprava. Mali by sme ísť aj kúsok dole kopcom. No a tuto zase pôjdeme chvíľku po Sahare, keď to slnko dneska celkom dosť praží. A pasáž mierne z kopca, ešte aj s vetrom do chrbta, si aspoň chvíľku oddychnem. Dlhodobé sucho dalo poriadne zabrať aj slnečnici, totálne zhoreté. Inak výhodou týchto polných trás je aj to, že sa nemusíte prepať cez hlavnú premávku. Dávať pozor, aby vás nenabralo nejaké auto. Dobre, máme 40 km v nohách. Ešte 5 a sme cieli. Normálne som rád, že na začiatku som musel bojovať s tým vetrom. Lebo ak by to bolo opačné, že teraz do cieľa by som s ním bojoval. Neviem, či by sa mi dvakrát chcel.
na záver sa ešte nadýchame pekne voňajúceho čerstvého hnoja. Tak zostáva nám necelý kilometer do cieľa dnešnej trasy. V tomto mieste by som sa s vami rozlúčil a vidíme sa pri ďalšom tipe na cyklový let. Čaute.